Teraz si spravíme porovnanie, ako prechádza spojenie v digitále a analogu. Toto je stanička Kenwood TK3401DE, ktorá ide na pásme PMR v analogu a DPMR v digitále o výkone 0,5 W. Protistanica je vo vzdialenosti približne nejakých 100 až 102 km. Ideme spraviť skúšku. William, Jany Barca, bereš ma? Jany Barca, tu William, áno, beriem. Môj lokátor je Karol Norbert 08 Ivan Kvido, Pipitka. Tvoj lokátor je aký? Môj lokátor je Karol Norbert 09 Tomáš Helena Kijovec. Dobre, ďakujem veľmi pekne, krásne to prechádza. Teraz ťa poprosím, ostani na frekvencii, iba sa prepni na analóg. Vďaka. Zone 1, Channel 1, Analog. William, Jany Barca. Jany Barca, tu William, beriem. Áno, je to pekne zrozumiteľné, je tam už šum v pozadí, povedzme nejakou troječkou to na mňa prechádza. Ty ma ako berieš? Podobne, šum je v pozadí, ale počuť všetko. Aj rozumieť. Dobre, ďakujem veľmi pekne, môžeš sa prepnúť naspäť na digitál, končím skúšku.